Zdravím vás na kanále Rus VVO, moje meno je Peter a dnes si ukážeme zimnú balaklavu od BTK Group z kompletu VKBO. Materiál balaklavy je 50% vlna, 50% syntetika, rozmer je 54 až 60, je pletená, čiže sa veľmi dobre rozťahuje, má jednoduchý strih s predĺžením spodnej časti spredu aj zozadu a vykrojením po bokoch, tak aby zakrývala pekne aj hrdlo. Z vnútornej strany má doplňujúce zateplenie v oblasti uší a taktiež zo zadnej strany má dvojitú látku. Šita je veľmi kvalitne, dokonca má veľmi kvalitné prešitie po všetkým krajom látky. To bola balaklava od BTK. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber našeho YouTube kanála. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.